No tak vraj už svietime, tak prvé slova sú vítajte všetci, ktorí ste už pripojení a aj ktorí sa aktuálne pripájate. Dúfam, že tí, čo sa trošku odpojili, takže sa pripoja, že nás bude viac. Tak dnes je ten zvláštny deň a v Kalifornii je ráno. O chvíľu sa začne losovanie 51. ročníka najstaršej 100-milovky trailovej na svete, Western States Endurance Runs. Vítajte všetci tí, ktorí to sledujete, vítajte tu kamaráti v štúdiu, vítajte kamaráti, ktorí ste pripojení cez Zoom, ktorí dostanete spolu priestor s našimi kamošmi tu v štúdiu. Ja sa volám Martin Urbaník, vedľa mňa sedí Dano Blonský, on bude náš prvý, tak povedať, respondent. Rozhodli sme sa, že vám pred týmto losovaním spríjemníme snáď čas a sprostredkujeme nejaké zaujímavé informácie. Povedali sme si, že na úvod povieme zo pár čísiel, pretože lotéria je vždy o číslach a práve na to som si ja povolal môjho oveľa múdrejšieho kamaráta. Ja som z matiky mal vždycky blbé známky, tak Dano je tu od toho, aby nám vlastne povedal, čím je zaujímavá z hľadiska tých čísiel práve táto lotéria, čím je jedinečná. A predstavíme si hneď hostí, ktorí pôjdu postupne. Budeme mať po Danovi na telefóne alebo na Zoomovej konferencii Tomáša Tencera, ktorý je vlastne momentálne v Prahe, žije v Prahe, ale je to Slovák z Malaciek, ktorý v roku 2017 ako prvý Slovák absolvoval a bežal a prišiel do cieľa v limitnom čase. Tomáš Tencer teda je náš prvý host z bežcov. Potom následne sme si povedali, že pustíme do éteru Viktora Špaleka. Viktor Špalek je taký špeciálny bežec, je tiež pôvodom z Bratislavy, to už môžeme takto pomaly hovoriť, lebo veľa rokov žije práve v Kalifornii. Je už neoddeliteľnou súčasťou trailover komunity práve v okolí San Francisca, v Kalifornii a už niekoľko rokov sa zúčastňuje Western States, či už v roli dobrovoľníka. S celou rodinou tam chodia aj na to, aby robili prípadne crew pre nejakých bežcov. Konkrétne to boli aj obidvaja Slováci, Marian Kamendy a aj Tomáš Tencer. Takže s ním sa budeme rozprávať o hlavne veciach, kde on vie porovnať európsky trail, európske ultrabehy s tou kultúrou, ktorú vlastne on už mnoho rokov zažíva, ktoré je súčasťou. Potom prejdeme na Mariana Kamendyho, ktorý len nedávno dobehol Western States, ktorý, jak mu už v jeho podcaste povedal bývalý riaditeľ Western States, že drží teda národný rekord, lebo po tom, čo bežal po Tomášovi, zabehol rýchlejší čas a on je aj špeciálny tým, že je držiteľom toho tzv. Silver Buckle, o tom si povieme. Hlavne Marian nám ho dúfam ukáže. Tak získal strieborný opasok práve za to, že preteky nezabehol len v limite 30 hodín, čo je vlastne krajný limit, ale ich zabehol aj pod čas jedného dňa, teda 24 hodín. Keď skončíme rozhovor s Marianom, ktorý sme si pripravili, tak nastane pravdepodobne chvíľa, kedy budeme mať prenesený obraz, ale aj zvuk priamo zo Spojených štátov. V mestečku Auburn, ktoré je cieľovým mestom, sa v tej sále práve dnes o 8 začne, o 8 ich času, to je plus, my si musíme prirátať 9 hodín. U nás približne o 5 sa prepne vlastne prenos do ich sály a budú tam nejaké uvítacie, základné príhovory riaditeľa pretekov a tak ďalej, ktoré budeme voľne prekladať. No a následne nás čaká nejaké pásmo približne 2 hodín, kedy sa bude dnes losovať 270 bežcov priamo na štart a bude sa potom losovať ešte 75 bežcov, ktorí budú figurovať vlastne na štartovke, vlastne nie mimo štartovky, ale budú figurovať na takzvanom zozname náhradníkov. Tieto 2 hodiny by sme tiež vyplnili buď odpoveďami na otázky, ktoré dúfam, že nám budete posielať. Neskôr vám povieme, akým spôsobom, respektíve myslím, že tú informáciu máme priamo na Facebooku. Takže nám posielajte otázky a kľudne aj do komentárov na našich kamarátov, z ktorých tu vyspovedáme na úvod.
a bude teda čas počas toho zlosovania. No ale na poslednú chvíľu, ale predsa sa nám podarilo získať aj ďalšieho hostia a tým je Majo Srník. Majo Srník síce nemá v osudi žiadne lístky v tomto momente, ale bol svojho času veľmi zapáleným bežcom pre účasť, ale hlavne okrem toho, že bol svojho času v žrebovaní, aj keď nevyžrebovali, tak sa neskôr stal členom minuloročného víťaza Western States a pár rokov predtým, myslím, že rok predtým vlastne bol členom toho podporného tímu. Takže tešíme sa takisto na rozhovor s Majom, ktorý je momentálne v Calgary v Kanade. No a potom medzi nás príde do štúdia vlastne taká vzácna návšteva Maťka Číbová a Peter Španic. My sme si povedali, že možno dúfajme, že jeden z 25 bežcov, aspoň jeden, že bude vylosovaný a ja sa budem s nimi rozprávať práve o tom, že čo ak by sa stalo, že naozaj niekoho z nás vylosujú a musíme sa teraz vlastne začať pripravovať približne 7 mesiacov na tieto preteky, tak oni vlastne podnikajú v oblasti práve poradenstva, testovania a rôznych iných dôležitých vecí aj medicínskych pre podporu športovcov. Dlhé roky vlastne robia testy, robia fyzio v ich firme a oni nám vlastne prídu povedať, že ak by nastala tá situácia, ak by sa dnes naozaj jeden z týchto Slovákov radoval, tak akým spôsobom by mu oni na tej ceste prípravy mohli pomôcť. Budeme sa rozprávať o regenerácii, budeme sa rozprávať o testovaní, o tom, čo to pre toho bežca znamená a akým potom prípadne má prispôsobovať tréning vlastne tým veciam. Takže to je tak na úvod a poďme teraz už vlastne na ten prvý rozhovor, lebo už trošku meškáme. Tak Daniel, ja som ťa poprosil, sme už niekoľko rokov obidvaja v tom losovaní a poviem, že ty máš dnes v tom pomyselnom hrnci alebo klobuku 8 lístkov. Mimochodom z mojich výpočtov je to, že keď že chalani sa myslím, že dostali, že 2-4 lístky, tí dvaja Slováci predtým, tak ty máš 8, tak mne to každý mi hovorí, že by som to mal byť ja, lebo mám tých 128, ale ty máš tých 8. A mne to nematematicky vychádza, že zrovna po 2-4, tak práve ten dvojnásobok je 8, že dnes by si mal byť vyťahnutý. Tak povedz, že či mám pravdu alebo nemám, čo hovoria naozaj čísla, ktoré si ty prerátával. No tak to sa ešte uvidí, ako to teda bude naozaj. Ja iba popravím, nie 25, ale je aj Viktor, ktorých je 26 vlastne, je nás zo Slovenska. Ty si myslíš, že vlastne, že ja som že mám matematiku nejak strašne rád, ale ja to skôr berem, že v každom z nás je kúsok autistu a jednoducho tie čísla vždy, keď bežím, tak si prerátávam všetky kilometre a podobne, takže mám rád tieto veci pod kontrolou, alebo ma zaujímajú tie výstupy z týchto čísel. No, ty si môj bežecký parťák a ja viem, že keď ty začneš nahlas prerátavať počas toho, keď bežíme, tak ja sa radšej odopnem a pošlem ťa buď dopredu, alebo zrýchlim, aby sme sa oddelili. Z ti vadí, keď poviem, že pošlem 90 km. Ale dnes tu v tom štúdiu a dnes mi tie čísla budú veľmi vyhovovať a som na ne veľmi zvedavý. Dobre, tak ja som si zo pár screenov aj nachystal, aby sa to ľahšie dalo povedať tie veci, o ktorých by sme chceli povedať, by som chcel povedať. To asi všetci viete, že ako to funguje, že keď na väčšine pretekov je na väčšine, na pretekoch tohto typu, tak je potrebné mať nejakú kvalifikáciu, zabehnúť nejaký kvalifikačný beh, ale je zo pár pretekov, kde je potrebné mať aj veľké šťastie na vylosovanie a bežať to môže len ten, kto má to šťastie a dostane sa do toho, prejde cez ten filter losovania. Tu je to tak, že tu je to vo forme tomboly, kedy každý ďalší rok, ako sa ten bežec zúčastňuje toho losovania, tak sa mu zdvojnásobuje šanca. Na prvý pohľad sa zdvojnásobuje, reálne to je trošku iná, ale má dvakrát toľko lístkov ako rok predtým. Mne to pripomenulo ten príbeh o vynálezcovi šachov, kedy si zapýtal za odmenu, vlastne iba jedno zrnko ríže za prvé políčko, za ďalšie 2 a podobne, potom 4, 8 a tak ďalej. Takže toto je ten systém, čiže čím dlhšie človek čaká na tom, čím viac sa pokúša o zlosovanie
tak tým má väčšiu šancu. A tento rok, teraz vlastne v rámci Western States, tak má to dosť zostupnú tendenciu. Každým rokom sa hlási stále viac a viac ľudí. Tento rok je to skoro 10 000 ľudí, 9388. A keď sa to vynásobí s počtom tých tombolových lístkov, tak je to až 54 000 lístkov. Za Slovákov sme tam dokopy 26 a spolu máme 203 lístkov. Stále je to menšia šanca ako tých 8 ľudí, ktorí majú už 256 lístkov. Takže my dohromady, to, že jeden aspoň z nás bude vyťahnutý, tak máme menšiu šancu ako niekto z 8 ľudí, ktorí už sú v tom klobuku s 258. To je pravda, ale na druhej strane oni to už majú skoro isté, by som povedal. Takže dá sa očakávať, že niekto zo Slovenska by mohol tento rok byť úspešný. A ja keby som mal tipnúť, tak tipujem, že jeden človek zo Slovenska sa dostane. Takže tuto sú také také ukážky toho, ako to vyzerá. Toto je ukážka toho, ako postupne narastá záujem o Western States. Tento modrý stĺpec ukazuje tých ľudí, ktorí majú jeden lístok, červený 2 a tak ďalej. Takže tí, čo už skúšajú najdlhšie, tak tí sú tu 8-9 rokov, myslím. Táto ukážka vľavo, čo je, tak to je ukážka tých, ktorí sa prvýkrát, nie nutne prvýkrát, ale ktorí majú jeden lístok teda v tombole. Ja som počul, že čo sa týka toho grafu, keď sa na to pozeráme, takže vlastne každým rokom sa opakuje aj vzhľadom na tú zákonitosť matematickú situácia, kedy zdanlivo paradoxne ľudia, ktorí majú len jeden lístok v tom osudí, tak týchto ľudí bude najviac vyťahnutý na štartovú čiaru. Aj keď platí, alebo aspoň v minulosti to tak bolo, že najväčší počet ľudí, ktorí boli vyťahnutí spomedzi tých 270 losovaných, že vlastne boli častokrát proste ľudia s jedným lístkom. A keď individuálne platí, že majú najnižšiu pravdepodobnosť, že budú vyťahnutí, ale fakt, že to množstvo bolo veľmi veľké. Hej. No však na tom ďalšom slajde už tuto vidíme, ako to teda bolo tuto ešte zatiaľ iba pozerám, že koľko tých ľudí sa vlastne hlási a vidno, že naozaj postupne ako tie roky idú, tak je tých prvoprihlásených tak je najviac. A ešte idem na ten ďalší. Áno, že na tomto, tuto vidno to, že ako slabne postupne tá sila tých lístkov, tých, ktoré tam máme. Áno, inými slovami, keď ja som už minulý rok túžil mať 128 lístkov, pretože tých veľa vyťahli, tak tento rok, keď už ich mám, tak nás je oveľa viac tých 128 lístkových ako tých v minulom roku. V tvojom prípade to je tak, že pred rokom ten, čo má 128 lístkov, tak sila jeho lístkov bola 0,3%, ale dnes už nemáš ani 4% vlastne. Takže dnes asi o tretinu klesla hodnota tvojho tej síly toho lístka vzhľadom na množstvo tých lístkov. No to je super. Takže všetci, ktorí mi telefonujú, že dnes už pôjdem ja, tak nemusia mať úplne pravdu. Nemusia mať vôbec pravdu. Alebo vôbec. Také isté to nie. Ja som si chcel vytvoriť aj vlastné... Chcel som zistiť nejakú pravdepodobnosť, s akou môžeme vyhrať, tak som si to začal študovať, že akým spôsobom sa dá tá pravdepodobnosť vypočítať a podobne. No, je to dosť komplikované. Našiel som si tie rovnice, ktorými sa to dá rátať, ale bohužiaľ už na tie zložitejšie výpočty alebo na tú situáciu, ako máme teraz, keď je 51 000
tých lístkov, tak už nám nestačí ani tieto rovnice, lebo už aj Excel mi vyhlásil po 1500 slotoch, že už ďalej to nevie Nechcel vyrátať. spolupracovať. Poviem to inak, alebo to skúsim zhrnúť, alebo mi aspoň povedz, že čo to teda vlastne znamená. Že tí ľudia, ktorí dnes alebo včera dali von oficiálne pravdepodobnosti Western States za organizátora, že to rátali inak, alebo ty si to inak rátal a že v čom je asi ten základný rozdiel, kým sa posunieme ďalej? Akože oni to asi nerátali zle, viac menej tam je to tak zložité aj z pohľadu toho, že čo všetko oni započítavajú do úspešného vylosovania. Napríklad aj všetkých náhradníkov oni rátajú ako za úspešne vylosovaných, čo neznamená, však ty si bol tiež vlastne náhradník a nešiel som na štart nakoniec. Teda. Nebolo mi to nič platné. Takže tých metrík, ako sa to dá všetko vyrátať, je strašne veľa, ako sa to dá. Takže keď sa človek chce hrať číslami, tak si vie narátať pravdepodobnosti, aké potrebuje. Ja som sa snažil si aspoň vyrátať na jednom príklade, že na tomto roku teda, že aká je pravdepodobnosť podľa organizátorov, aká je pravdepodobnosť a porovnať to s tou, čo si myslím, že by mohlo byť podľa tých mojich vzorčekov, ktoré som si teda akože vyplnil a vyskúšal. Čiže teraz bude vlastne to, čo nám ukážeš, bude nejaký typovací battle medzi tebou a organizátormi. No. Tak ja som vlastne použil jednu rovnicu, ktorá by to mala trošku ozrejmiť. Problém trošku nastal, že tých nul, ktoré tam sú, tých pravdepodobností je strašne veľa. Možno sa niekedy v ďalšom vstupe, keď už bude viac času, sa k tomu presnejšie vyjadrím, ale suma sumárum mi vyšlo, že v súčasnosti jednolistkoví majú približne 0,5% šancu, že sa teda dostanú, že ich vylosujú. Ja som nedávno ešte snáď v jedných akoby najčerstvejších podcastoch o Western States počúval tieto veci a tam bolo hovorené, že jednolistkoví, myslím, že ešte minulý rok alebo predminulý mali 1% pravdepodobnosť. A teraz už sa to vlastne oslabuje o polovicu. To je úžasné. Áno, klesá to. Teraz to je tak, že napríklad teraz, čo zdieľam, tak tu je oficiálna tabuľka pravdepodobností, takže oficiálne teraz je tá šanca približne 3/4%. Na ktorý stĺpček sa máme pozerať? Na druhý správa? Tento tu. Druhý správa, áno. Hej. Takže tuto vlastne vidíme tú pravdepodobnosť. Čiže oni im dávajú akoby vyššiu pravdepodobnosť ako ty. Ty si vyrátal 0,51 a oni... Lenže je to vrátanie tých náhradníkov, takže je to... Jasné. Takže to trošku... To je ten rozdiel. To je hlavný rozdiel. A plus ešte myslím, že sú v tom aj iné skupiny a to sú tí dobrovoľníci, niektorí, ktorí sú osvaní ešte zvlášť a ktorí sami o sebe majú oveľa vyššie percento úspešnosti. Áno. Takže tuto už sú tie konečne moje odhady. Toto mi vyšlo podľa vzorcoval, keď som teda zohľadnil ten reálny stav, ako teda koľko ľudí sú na náhradníckej liste a koľko nie. Tak tu mi teda vyšlo, že vo výsledku môj tip je, že dokopy vytiahnu 25 jednolistkových, 25 dvojlistkových, potom 27 štvor, 27 8 lístkových a tak ďalej. Podľa tohto mi vyšlo, že by dvaja z tých 256 lístkových sa mali dostať na začiatok náhradníckej listiny. A v tvojom prípade by si ty by si mal mať šancu tých 52% približne. Jasné. Ja viem, ja si sledujem iba tú svoju skupinu, tých 70 ľudí, ktorí sú s počtom lístkov 128 v klobuku, tak tých je 70. Pre informáciu, minulý rok ich bolo 37. Hej? Takže to fakt ten tlak rastie a tým pádom aj tá pravdepodobnosť jednoducho ide stále z roka na rok dole. To znamená, čím skôr naskočíte do vlaku, keď naskočíte až za 2, za 3 roky, ak váhate, tak bude neskoro, lebo to vás naozaj môže reálne oddialiť od toho štartu veľmi ďaleko. Pokiaľ sa niečo nezmení v tom losovacom systéme.